Takže ja som Miyu a vás vítam na prednáške Fantasy pre dievčatá. Keďže sme na Anime Feste, evidentne to bude Anime Fantasy pre dievčatá. Prečo? Pretože aj my ženy, je nás tu väčšina, že chceme zachrániť svet. Kto súhlasí? Kto nesúhlasí? Chlapi, fuj. Takže, keďže je to prednáška, mala by začať nejakým slovníkom, čiže vyjadrenie toho, o čom budem rozprávať. To je pre tých, ktorí nevedia. Čiže, čo je fantasy? Fantasy je to žáner, kde sa objavuje mágia alebo iný nadprirodzený prvok. Čo môže byť týmto nadprirodzeným prvkom, čokoľvek. Môže to byť zápletka, téma, umiestnenie, čiže príbeh sa odohráva v nejakom inom svete. Fantasy anime sa teda, alebo celkovo fantasy sa odohráva v inom svete, čiže v tom neľudskom. No v podstate ľudskom, hej, ale nie v tom našom mestskom. V posledných rokoch je ale populárne, ak ste si všimli, ak čítate jak adult fantasy, spája sa fantasy svet a náš svet, čiže príbeh sa odohráva v našom svete, ktorý obsahuje určité magické prvky. Aké prvky si povieme neskôr. Čiže ako žáner je fantasy mladšie ako 200 ročia, ale výsky magických prvkov, typických pre fantasy, čiže magické bytosti, mágia a rôzne iné čarodejnice a podobne, sa objavovali už v literatúre, ale väčšinou v rozprávkach alebo v bájach a mýtoch, alebo ľudové povesti, čerti a anjeli. Sú to vlastne prvky, ktoré sme voľakedy považovali za typické pre rozprávky a mytológiu, momentálne sú to prvky typické pre fantasy. Keďže fantasy ako žáner je veľmi rozšírený a veľký, obsahuje aj samotné subžáner, ktoré vlastne vychádzajú z toho, že sa spájajú dva rôzne žánre. Existuje viac ako 30 rôznych subžánrov, medzi inými spomeniem high fantasy, low fantasy, historické fantasy, romantické fantasy, áno aj také je, a paranormálne fantasy, to sú tie jak aj ďalej literatúry. Meč a mágia, to je úplne asi najznámejšie, typické mužské, to Sword and Magic, myslím, že to volá po anglicky. A rozprávkové fantasy. Fantasy pre dievčatá. Teda je to prevažne shoujo, objavujú sa aj josei, ale veľmi málo. Asi dospelé ženy nechcú čítať o fantastických svetoch. Prevažne teda sa to objavuje shoujo, čiže je to určené pre dievčatá od 14 do 18 rokov približne. Neobsahuje všetky subžánre, evidentne shoujo fantasy neobsahuje Sword and Magic, lebo nechceme si čítať o svalnatých chlapoch, ktorí idú zabiť draka. Ale o také dievčine, ktorá ide vzať draka, už je trochu iné. Čiže objavuje sa high fantasy, low fantasy, historické fantasy, romantické fantasy a rozprávkové. Čo sú tieto subžánre, si povieme neskôr. Fantasy v anime a mange bolo od začiatku. Prečo tak bolo? Pretože vlastne už zakladateľ mangy, čiže Osama Tezuka a anime mal fantasy, čo bolo Princess Night, o dievčatí, ktoré sa rozhodlo stať sa rytierom a zachrániť svet. Fantasy ako žáner sa v anime a mange objavuje hlavne preto od začiatku, pretože v momente, keď vznikla moderná anime a manga, fantasy žáner už bol plne definovaný a akceptovaný. Inšpirácia. Rozdielom medzi klasickým fantasy a anime a manga fantasy je v tom, z čoho vychádza. Samozrejme, keď máte autorov európskych alebo amerických, prípadne austrálskych, v tom, ako ponímajú fantasy, vychádzajú z vlastných koreňov, čiže nejakej vlastnej kultúry. Keďže Japonsko je kultúra úplne iná, rozdielna, vychádza z nej a je teda toto fantasy iné. Magické bytosti sú iné, červená niť, viete čo je červená niť, nie? Je tu niekto, kto nevie, čo symbolizuje v azijskej kultúre červená niť? Tak veľa? Dobre, červená niť, ako vidíme tuto, je vlastne označenie, že spája dvoch ľudí, ktorí sme naozaj patrí. Je to v podstate osudová niť, ktorá by mala spájať osudových milencov. Čiže ako vidíte, títo dvaja, dievča a chlapec, patria k sebe. Môže to byť chlapec, dievča. Yokai, čiže japonskí démoni, Shinigami, čiže majú úplne iný pohľad na smrť. Vo fantasy v podstate neexistuje taký nejaký ten pohľad na smrť od Japoncov je úplne iný ako náš európsky alebo teda americký, vychádza úplne z iných princípov, čiže aj ten pohľad na túto smrť a Shinigami vo fantasy je úplne iný. Existencia víl je rozdielna a nadprirodzené schopnosti. Všetko to vychádza z ich vlastnej kultúry. aby volili si takúto antropomorfiu alebo zoomorfiu. Zatiaľ, čo teda, ako vieme, v európskej a americkej literatúre je moderné, že sa muž mení na vlka, ale v japonskej až tak nie. Tam je veľmi obľúbená antropomorfia, to znamená, že sa objavujú ľudské črty u zvierat, uši, chôd, blablabla, alebo teda zvieracie črty aj ľudí, nekoboj, čiže chlapec s uškami, nekominy, dievča s uškami, zoomorfia, to je už tá zmena človeka na zviera. Najčastejšie to býva vlk, ale nejedná sa o likantropiu. Môžete byť mačka, pes a podobne. To máte v tom také momenty, že si vy adoptujete malé úvoj zvieratko, malého psíka niekde na ulici a si ho prísť domov a sa vám premení na úplne sexy chlapa. Takže máte čistý výlov, máte domáce zvieratka, máte jedného chlapa. Uši. Čo sú uši a aký význam majú anime a manga? V podstate skúsim vymenovať jediné, dobre, možno dve nejaponské veci, kde by sa objavovali uši u ľudí. Dobre, môžeme sa zhodnúť na tom, že uška, kostičky a podobné veci sú typické pre anime a mangu a teda japonskú produkciu. Objavujú sa, kde sa hlavne takéto uška objavujú? Yaoi. Dokazuje nám to, že dievčatá majú oveľa väčší fetiš na chlapci s uškami ako muži na dievčatá s uškami. Objavujú sa ešte aj dožinším, čiže my veľmi radi pridávame tým osobám, ktoré nemajú uška, tieto uši. Ono na to bude také zlaté, také tieto zvieracie, možno hravé. Možno preto je obľúbený ten príbeh o tom, že si vy adoptujete zvieratko, ktoré sa vás zmení na toho muža. Možno vidieť nejakú paralelu. A samozrejme dievčenské fantázie a fanaty. Loveless. Čo je typické uškovské ako Loveless. Je to teda najznámejšie anime manga v histórii, kde sa objavujú uška. A v podstate toto anime spopularizovali uška do tejto podoby. A uška tam majú symbol, viete, čo znamená oduškovanie, že? Nikto to nevie? Tak keď sa to spýta suseda, dobre? No ja to tak obstáť nebudem. V podstate to... ako by som to povedala, že hlavný hrdina, jeden z hrdinov už prežil vášnivú noc. Zatiaľ čo náš nevinný hrdina na tú vášnivú noc už len čaká. Čiže mali význam. Uška si proste zlaté. Také to uške. Uška nikde, ako teraz mi netvrdili, že uška sú typická len pre Loveless, uška sa používajú v rôznych iných anime, napríklad tu máme Yaoi. To je o tom... Áno, spomínala som to. Inak táto prednáška nebude o Yaoi, dobre? Ja viem, že teda sa asi bojíte niektorí z vás. A niektorí sa postupne presúvate tým dverám. Takže načo zavrite, dobre? Ale nie, táto prednáška nie je o Yaoi. Zatiaľ. Toto nás týka Jojo, kde sa vlastne dievča mení, má magické schopnosti a sa objavujú uška. Petshop of Horrors je, toto je napríklad Josei. Spomínala som, že fantasy Josei je dosť netradičné, ale tu sa to objavuje. Je to jeden veľmi dobrá manga, odporúčam, mám si prečítať. Je to o zvieratách, ktoré majú ľudskú podobu. Count nie, to je on, dobre? On má obchod so zvieratami, ktoré majú trochu netradičnú podobu. Je to spojenie hororu a komédie. Veľmi drastické príbehy, málo kedy tieto príbehy už končia dobre, ale inak sú veľmi pekné a poukazujú na také tie tajné zákutie ľudskej duše a ľudského charakteru. On v podstate vlastní tento obchod s zvieratkami, ktorý má nejaké dve časti. Má ten maličký obchod, kde je Lomanmonia, a potom má také katakomby, ktorý ona žije, kde sa objavujú netradičné zvieratá pre netradičných zákazníkov. Medzi netradičné zvieratka môže patriť napríklad táto myštička, 1, 2, 3, 4, 5 postá asi. Tento baránček, čo je démon, ktorý požíra ľudské, teda on to bol ľudožravý démon pôvodne a podobne. Čo je zaujímavé v tomto je, že aj keď sú tieto zvieratka, alebo teda tie tamné bytosti, tak normálni ľudia ich vidia ako obyčajné zvieratá. A iba tie zvieratá, ktoré sú určené niekomu, čiže keď príde niekto, kto chce to špeciálne zviera, tak on to zviera vidí v jeho právej podobe. Dosť často je táto práva podoba ľudská, čiže zviera vyzerá ako človek s určitými charakteristickými črtami pre nejaké zviera. Jediný, kto vidí to zviera, aj človek je, a v podstate nestojí o zvieratka, je tento malý chlapec, ktorý vlastne symbolizuje tú nevinnosť a v podstate hovorí o tom, že pravú tvár alebo pravý výzor zvierat môže byť len nevinný človek. Toto vidíte takéto niečo. Inak je to fakt dobrá manga, skúste si prečítať. Dobre, Bielý versus Elfovia. Ako som spomínala, japonské fantasy zobrazuje, aj keď teda rovnaké bytosti, inak. Zatiaľ, čo sme si všimli, že Bielí alebo Elfovia sa v americkej alebo európskej kultúre zobrazujú ako ľudia, čiže sú normálne veľkí, väčšinou krásni. Anime a mangy pre dievčatá sú skôr v takomto inom poňatí, nie v tom západnom. Čiže Bielí sú tradičné. Sú maličké, sú zlatučké, sú skôr v takomto štýle rovne ako Zvonivka z Petra Pana, čiže malé, krídelnaté, poletujú po okolí a podobne. Ako som spomínala, existuje niečo, čo je high fantasy a low fantasy. Neznamená to, že to high je dobré fantasy a to low je zlé fantasy. High fantasy je to epic fantasy, jej alebo príbeh sa odohráva v inom a teda paralelnom svete. Toto nazveme secondary world, čiže svet iný ako ten náš. Low fantasy znamená, že sa príbeh odohráva v našom svete, čiže primary world. Zvyčajne obsahujete magické a nadprirodzené prvky, ako som teda už spomínala, aj to moderné v posledných rokoch sa prechádza z toho high fantasy do toho low fantasy. Sú tri možnosti existencie iného sveta. Náš svet neexistuje. Medzi našim a iným svetom existuje nejaké prepojenie, alebo teda portál. O tom sa rozprávame, je to asi dosť široký žánr. A svet vo svete, čiže iný svet neviditeľný alebo skrytý tomu nášmu. Typický príklad tohto zobrazenia high fantasy je Harry Potter. Čiže existuje náš svet a v tom našom svete existuje malý svet, svet čarodeníkov, ktorý my nevidíme. Taký by sme videli, že? Prepáčte, nie som odtiaľto. Je názov časti prednášky, ktorá sa bude venovať tomu, že medzi našim a iným svetom existuje prepojenie alebo teda portál. Shoujo fantasy má tento žánr alebo tento typ príbehov veľké zastúpenie, je to naozaj strašne veľa, inak je to jedno z mojich obľúbených žánrov, alebo teda témov príbehu. Je to dievča v inom svete. Prečo dievča, alebo častejšie sú to dievčatá, hlavne kvôli tomu, že shoujo je typické tým, že tam sú hrdinky nie hrdinovia. Asi nie je to úplne 100%, ale vo veľa prípadov je to tak po väčšine. Občas tam je teda skupinka. Tradične je to žáner fantasy, historický a dobrodružný. Typické pre shoujo, objavuje sa aj shonen, aj seinen, ale stavba príbehu je úplne iná. Pointa týchto príbehov. Preniesenie štvrtoškoláčky do iného sveta alebo do minulostí. Toto preniesenie môže byť náhodné, môže byť ísť o omyl, alebo môže byť pomyselné. V tomto inom svete ju očakáva dobrodružstvo, láska, naplnenie osoby. Láska je najdosť taká typická, lebo hovoríme o shoujo, takže tá láska nemôže chýbať. Odkiaľ sa berie inšpirácia? Aj keď teda najväčšie zastúpenie týchto typov príbehov má práve anime, nie je to až také originálne. Napríklad Nekonečný príbeh alebo Stargate sú rovnaké, tento príbeh funguje na rovnakom princípe. Čiže postava A, postava B, C, D, E, tým A, B a podobne sa dostanú do iného sveta. Ale ako prvý bol asi Mark Twain, Yankee z Connecticutu na dvore kráľa Artuša. Tento príbeh mal asi 100 000 rôznych spracovaní hlavných filmových, videl som dokonca aj basketbalista, nie to bol baseballista na dvore kráľa Artuša a podobne. A ešte dnes to teda vyšlo, odvolal sa Stroj času. Čiže toto sú asi také najstaršie príklady týchto príbehov. Námet. Úplne originálne. Ako som spomínala, je to dosť otrepaný námet. Veľmi otrepaný. Majú veľa spoločných črtov, čiže šablóna týchto príbehov je... Teda... Tí príbehy sú proste šablónovité. Máme hrdinku A, dostane sa do kráľovstva B, tam musí vykonať hrdinský skutok a potom sa môže alebo nemusí vrátiť. Úlohou autora je prispôsobiť a obohatiť tento príbeh o vlastné prostredie, postavy, rozúzlenie. Čiže dá tam niečo, čím vy tento šablónový príbeh urobíte príbehom originálnym. Urobíte tento príbeh lákavým pre niekoho, ako napríklad ja, ktorý čítal týchto príbehov asi 200. Spoločné znaky. Medzi najčastejšie spoločné znaky... je proroctvo alebo predurčenosť úlohy hlavnej hrdinky, ktorú ona musí splniť. Čiže tam je ten kres. Hrdinka musí splniť tú úlohu, aby sa z toho sveta dostala späť alebo naplnila nejaké proroctvo. To býva najčastejším dôvodom príchodu do paralelného sveta. Ako príklad si môžem povedať skúšiť Yugi, Saver, Vision of Escaflowne, From Far Away. Spoločné znaky je aj to, že napríklad pokiaľ sa na tento príklad nedá aplikovať proroctvo, hrdinka sa výrazne zapíše do histórie. Čím by sa tak naša hrdinka mohla zapísať do histórie? Skúsi pomýšľať. Čo vy, ako obyčajný človek, teda obyčajný dievča, by ste urobili v tomto svete? Čím by ste ho vy mohli obohatiť? Ničím? Tak málo si veríte, že vy nedokážete nič priniesť. Dobre, naša hrdinka môže zvládať krajinu. Je veľmi inteligentná. Preto sa, ako si povieme, to prosto aplikuje na hlúpe hrdinky väčšinou. Samozrejme krásou dievčatá. Či môžete osloviť iný svet ako vašou samou krásou a inými vlastnosťami a schopnosťami, napríklad zvedenie hlavného mužského predstaviteľa nezriedka panovníka krajiny. A medzi tieto patrí napríklad to, keď teda vy nemáte to proroctvo, ale dokážete spaliť toho hlavného hrdinu táto panovníka je napríklad okno mošov, rio alebo rediro. Originálne prvky. Ako som spomínala, tá osnova je rovnaká. Hrdinka príde do sveta, zistí, že dokáže do svete niečo spraviť, urobí to, ostane alebo odíde. Trápne, ale potrebujete tam niečo originálne. Čo môžete tam originálne dať? Prechod medzi svetmi. Najťažšie teda býva vyvolanie dievčatá mágiou, čiže niekto vás pomyselne vyvolá. Ale môžete padnúť do studne. Alebo vás môže preniesť reálne zviera. Vy si v podstate kráčate lesom, pribehne vlk, vás komatne a uniesie. Aj keď momentálne vidíte o vlkoch a o tých fantasy, no. Znamená, že tiež také pofiderné. Skok z útesu. Aj také sú. Takže ak máte nohu, ale radšej neskáči z útesu, dobre? Ja nemôžem zaručiť za to, že po tom skoku z útesu fakt skončím v nejakom inom svete. Možno byť katastrofa alebo nehoda. Ale čo bolo asi najoriginálnejšie? Ak niekto číta takto príbehy, čo bol najoriginálnejší prechod medzi dvoma svetmi? Áno, slečna? Áno, máme víťaza, splátnu typu zároveň. Poprosila by som ukážku číslo 1. Čiže ako vyzerá tento prechod, najoriginálnejší v histórii prechodu? Oj, čo to bude? こっち極不人用ってマークついてたぞな、個室が多い方がいいじゃんプライバシー重視ですおい、まさかお前ら今後の参考のために教えといてやるけど俺たちの邪魔をするとどういう目に遭うかああやめろalebo dosť často dokonca aj trhajú tú uniformu mimochodom a podobne už som videla aj na zdrapí rozdrapenú uniformu, ktorú mala hrdinka v ďalšom dieli záhadne opravenú. Teoreticky môže byť o zvýraznení pocitu individuality alebo uľahčenie hrdinky od ostatných postav pre slabšie chápajúcich divákov. Čiže aj bolo jasné, že toto je ona. Ako príklad, nájdete nám hlavnú hrdinku. alebo pre nich je jedinou ženou mimochodom. Tak sa spýtam. Takže hlavná hrdinka je jediná žena medzi týmito mužmi. Čo? Muži. Žena. Áno, preto mám tú výformu. Dobre, príročnička na to číslo 2 je jazyk. Čiže, povedzme, že vysiela typická japonská stredoškoláčka. Alebo stredoškolák, ktorou spláchnu do záchoda. Priblížite sa v inom svete. A otvoriete ústa. Čo sa stane? Áno, všetci hovoria rovnako. Čiže on je tam občas slabý pokus, je kúzlo umožní hrdinke sa dorozumieť, to som zažila asi 4 prípadov. Ale častejšie má byť normálne, že časomuží dievčaty ho ovláda staroveky egyptský jazyk, asírsky, alebo akýkoľvek iný, to bola jedna hrdinka mimochodom, ktorá behala po starovekom Egypte, Asýrii a podobných príľavých krajinách a všade sa dorozumela. Iná možnosť je, že dorozumievacia reč vo fantastických svetoch je moderná japončina. Som o tom normálne už naplný presvedčená. Inak aj keď je Čína. Dobre. Máme teda jazyk, máme uniformu, pohodlíme sa tak lepšie na našu hlavnú hrdinku. Sú dva typy. Jedno je emocionálne nestála, čiže realita, znamená problémy bez náznakných zmyslu života. Typická inak. Hej, to je taká tá typická novodobá hrdinka. Vidí najrozličnejšie bytosti, alebo počujú hlasy, ktoré ju volajú. Dobre, čo to znamená pre racionálne zmýšľajúceho človeka? Čiže ja prídem za vami, poviem, že počúvaj, ja tam vidím nejaké to zviera, čo tam poskakuje a hlasy ma volajú do iného sveta. Tak asi by som sa spýtala tej osoby, že či teda je normálna, nech teda vyhľadá odbornú pomoc. Lebo teda akože pre normálneho človeka to znamená psychickú poruchu alebo pubertu, ale nie, v tomto príbehu to znamená, že sa niečo začne diať. Čiže až za mi najbližšie príde nejaký váš kamarát s takými podobnými problémami, tak sa ho držte, lebo ak sa budete dotočne pevne, možno ma zobrať so sebou. Ale je rozhodne, či do toho vlastníca alebo do toho iného sveta. Čiže máme hrdinka. Tak. Prvé teda bolo, tá emocionálne nestála, druhé je tak veľmi veselá, ja to nazývam ten nadrogovaný typ. Nie je príliš inteligentná, na tieto sa teda stiahuje to pronosovým okonom. Je empatická, ale aj veľmi uplakaná a hlavne nezodpovedná. Naplnenie pronosa sa teda dá považovať za zázrak, ktorému pomáha osud, náhoda, šťastná a 208 chlapov. Lebo som spomínala, že väčšinou tí vaši kamaráti v tom novom svete sú chlapi a pekní chlapi. Aj keď ste chlapi, mimochodom. Dobre, psychologické aspekty. Čiže hrdinka má pocit obyčajnosti, pochybnosti o sebe samej. Vytvorenie sveta fantázie je svet vytvorený pre hrdinku, ale asi si teraz pozrieme ukážku číslo 2. Kde si ukážem týka na tom, že čo hrdinka cíti, keď ju začnú volať hlasy. Ono by to chcelo asi aj zvuk možno. A titulky? Toto treba pustiť movie maker. V tom druhom prehľadači, ne v tomto. Ono by si asi veľmi nerozumeli, lebo tá moderná japončina je taká typická pre tie iné svety. 11. Tak, môže byť túto dom. 私のことなんか瞳鬱陶しいよほっといてよ私のこと構わないでそっか嫌なやつ私寄るところあるからじゃあまた明日学校でね消えちゃえよ嫌なやつ消えちゃえよ友達を傷つける嫌なやつ Nedocenená, osamelá, že jej život nemá význam, preto do nového sveta jej ponúka výnimočnosť a nejaký zmysel jej života. Umožňuje jej opustiť realitu a problémy, ponúka riešenie. Všetky pochybnosti hrdinky, ktoré ona má v našom svete, sa vyriešia v tomto inom svete. Napríklad to, že kam patrí, kto je, aký život má zmysel. Keďže nás dosať do problémov, bežné problémy komunitárneho života, ako páči sa mi ten chlapec, ale nechcená, sa stanú nepodstatnými. Ak je to emocionálny typ hrdinky, ako som spomínala, to sú tie šialené, tak v tomto svete dospievajú a stanú sa dopovednou. Čiže tento prechod do iného sveta má pre hrdinku význam. Buď sa ustavia jej problémy, alebo sa unormálni. Inšpirácia iná, známe knižky, napríklad Lem Skerol, Alica Pani zázrakov, Alenka, čiže divu, to myslím, že vy máte, či Alica Pani zázrakov, Čarodejní z krajiny Os, Peter Pán, Letopisy na Vie. To všetko sú knihy, ktoré hovoria o tom, o prechode hlavnej hrdinky do iného sveta. Spoločné prvky medzi klasickou literatúrou a anime, takto zameraným, je objavenie iného sveta, hrdinami sú deti alebo mládež. Jedno vysvetlenie, že prečo sú rodinami detí alebo mládež, je to, že tieto knižky, alebo teda aj anime, je písané pre deti. Deti sa ľahšie adaptujú na nové podmienky, lebo keby ste zobrali vášho nejakého 50-ročného pána alebo 50-ročného pani, aby ste ho preniesli do iného sveta, tak asi ťažšie sa tam adaptuje ako nejaké 15-ročné dievča. Opäť je tam záchrana alebo pomoc v tomto inom svete, čiže musí ten svet zachrániť. Občas je to predurčené proroctvo, ale veľmi málo kedy. Napríklad Narnia bola, táto proroctvo bolo. Iné vnímanie času. Čiže čas sa v našom svete buď zastaví, alebo viditeľne spomalí. Čiže keby sa ako niekoľkých mesiacov, alebo povedzme rokov vrátite späť, v našom svete sa nič nezmenilo. Čiže toto iné vnímanie času je tam preto, aby sa tá hrdina mohla vrátiť naspäť. Rozdiely medzi týmito knižnými predlohami a týmto anime je aj v tom, že nie sú imo. Tieto knižky, ich hodinovia v podstate neprežívali krízu. Neboli emocionálne nestále. Prechodí dobrodružstvo, ktoré preverí charakter, ale nesednú tam životnú lásku ani nič podobné. Je to v podstate jednorazová záležitosť. Síce to dobrodružstvo ostane v ich srdciach, ale nejak inak to ich život nezmení. Tento svet neslúži na ich primárnu zmenu ako anime. A nie je to teda unik z tej reality. Poďme si pár príkladov. Veľmi známy napríklad príbeh je Juni Koki. Pôvodný román od Suyumi Ono, prekladal sa to ako 12 kráľovstiev. Teda 12 films. Je to anime, to malo 45 dielov, ale teda pôvodne sú teda romány. Hrdinka je prenesená do sveta starobilej Číny, teda do sveta podobného starobilej Číne. Bolo simulovaný z animovaných viacej tých knížiek, niektoré lepšie, niektoré horšie. Prichýlili tie mesiaca a more činenia, ktoré nám vlastne odhaluje, že o čom tento svet je. Je to o školáčke Juko na Kajimate Čato, dievčina v uniforme, ktorá je prenesená do iného sveta, aby vládala jednému tomuto kráľovstvu. Oni majú taký veľmi zvláštny a zaujímavý systém kráľovstiev a vládnutia. Existuje niečo ako Killing, to je tento veľký fešák, lebo oveľa ľahšie sa hrdinka láka na vyšelena ako na staráčeka. Je to buď King, ak je to muž teda, alebo Ning, to je ak je to žena. A oni vlastne sú bytosti, ktoré určia, kto bude vládnuť tomu kráľovstve. Čiže on Kejky, lebo teda Kej z toho kráľovstva, aký ako muž, cítil, že jeho kráľovná teda, jeho kráľovstva bude v tom svete. Väčšinou teda tí kráľovia sú z toho sveta ich, ale ona je teda jedna z dvoch výnimiek. Ako vidíte literatúru, takto vyzerajú knižné ilustrácie, to je naša hlavná hrdinka, toto je hrdina z jeho príbehu, tiež bol prenesený do tohto sveta, ale oni nikdy dva neboli prenesení, na to všetko bytosti, ktoré tam vyrastli a ešte to vlastne. Druhé je Okeno Močo, to je to, čo som spomínala, že tá hrdinka behá po starovekom svete a rozumie všade a všetkému. Predávam to bolo ako Daughter of Mao od Hosokavačíko. Je to asi najstaršia manga s touto tematikou. Viete, kedy asi začala? Môžete tak celkom typnúť podľa štýlu kresby. Bolo od roku 1976. Má minimálne 55 zväzkov a táto manga stále nie je dokončená. Čiže hrdinka behá už asi 60 zväzkov po starobilom svete a vybalí jedného chlapa za druhým. Čiže hlavná hrdinka, 6-ročná študentka archeológie, je prenesená do starovekého Egypta. To je takto vyzerá na začiatku. Takto vyzerá už tak asi okolo 30. volúmu, lebo tie vlasy rastú. A toto nie je jej láska, to je ten bočný chlap. A už naše spomíname Kyo Karanao. Keď sme sa mali vrátiť tomu Yaoi a Shonen Ai, tak toto anime spôsobilo veľký rozmach Shonen Ai anime vôbec. Lebo ono to v podstate nebolo Shonen Ai anime. Aj napriek tomu, že tam bolo niekoľko gay charakterov a ako si povieme, hlavný hrdina mal veľmi podozrivý vzťah s týmto mladíkom. Dobre. Preklad by mal vzniknúť nižne nejako a odteraz som kráľ démonov. Yuri Shibuya, inak Shibuya ako tá štvrť Shibuya, bol prenesený do sveta Shin Makoku, Makoku som to malo byť, kde sa objavujú niečo ako mazoku, čo sú démoni, inak toto je démon teda. Oni sú vždy pekní, to nie sú také v tej európskej literatúre, že? Vyzerá ako normálne ľudia a ich duša ich kráľa, to je ten Mao, on mení tela. Čiže vlastne on, keď ten kráľ nemusí zomrieť, môže v podstate odísť do živého človeka, keď duša proste mení tela a vždy to telo, v ktorom on, tá duša toho Mao je, tak tá duša teraz vládne. To je momentálne tento kniha. A prečo si máme dávať pozor na kultúrne zvyky, nám toto anime veľmi dobre ukáže, pretože, OK, my si vedie do druhého sveta, my si úplne krásne dievča, ktoré pozná všetkých zbalí, alebo to je vaše predurčenie, ale predsa len, aj keď sa len dorozumiete tou modernou japončinou, kultúry sú, alebo tá kultúra v tomto svete je predsa len trošku iná. Dáme si ukážku číslo 3, ktorá nás upozorní na to, že treba dávať bacha na to, čo robíte. A radšej sa spýtajte, než budete konať. Tametajko! Koicu wa ningen domo no aida ni umareta kose tsukamaeta! Oru! Kore wa tamashii no mondai da. Umare ja nai. Daga kodawaru no nara oshiete. 陛下の地位にはあちらの魔王が選ばれたしかるべき配下です。え？たとえそうだったとしても、母親はどうせ人間なんだろう。どこの馬の骨ともわからない軽薄で尻軽な女だろう。陛取り返して今すぐ取り返してください。取り消すつもりはねえからな。こいつは言っちゃいけないことを言ったんだ。バカにしようが悪口しようが俺のことなら構わねえ。だけど他人の母親のことをお前何様のつもりだ。陛下絶対に取り消さねえ。絶対に取り消さないとおっしゃるんだね。ああステーキは求婚成立ね。求婚あるある。私の言った通りでしょ。殿方が放っておかなくてよ。殿方って俺ちょっと待って。何が起こっているのか教えてくれる。古式ゆかしく伝統にのっとった方法で陛下は彼に求婚されたんです。求婚というのはまさか結婚を申し込んだんです。結婚男と男がか。しかも俺から求婚して一体いつ。相手の左頬を平手で打つのは貴族間では求婚の行為です。そんなバカ俺たち男同士だし珍しいことではありません。あっぶねえな。こんな恥ずかしめを受けたのは生まれて初めて。あ、誰か拾ってます。拾ったTo myslíte, co znamená dvihnutí ľavou rukou, teda keď niekto zhodí nôž a vy ho dvinete ľavou rukou asi, čo to môže znamenať? Výzva. Áno, znamená to výzvu, čiže uvohý Juri vyzval svojho obsľúbenca. Násúruj. Čiže aj na tých slovo môže naši dvaja hodinovia sú zasľúbení. Aj napriek tomu, že to nie je vôbec netradičné. Aj napriek tomu, že ten chvíľov vlastní dostáva samozrejme tiec krv z nosa, napríklad na disliby tohto hrdinu. Aj napriek tomuto, toto anime v podstate nie je čo len ani. A ono, to jedno z tých anime, čo má tak strašne veľa tých narážov, že to je na takej veľmi... Dobre, ako vidíte? Parasen z tohto inak veľmi celkom nového anime. Veľmi vtipného. A nie je tam len o to, že tam na seba padajú a spia spolu v pyžame. Dobre, tu sú teda hrdinovia ostatní, a dievčatá skúsi si to pozrieť. Iné anime, teda pardon, toto je manhwa, Operation Library Medic. O čom by to tak mohlo byť? Dobre, prvý tým číslo 1. Kto z týchto je baba? Nedovlasí? Áno, táto nedovlasá je dievča a toto je chlapec. O aký svet sa asi môžu jednať? Čo myslíte? Ako? Nie, ale je to dosť podobné. Hrdinka je teraz 16-ročná Soa, ktorá neúspie na príjmací skúške na strednú školu a poví, že chce zmiznúť do iného sveta. Na to sa teda objaví toto. Čo si teda ona myslí, že to je teda dievča, ale nie je to dievča. A dostala sa do parakyrium, ktoré má dievčatá úplnú perličku, vládnu tu ženy. Muži nemôžu pracovať a sú v podstate také tie... Jak som to nazvala? Otroci. V podstate sú otroci. Všetci muži sú otroci, menej cenní a jedinou úlohou je byť pekný. No, a oni sú teda pomeria s mužom, prekvapivo, že? A jej úlohou je zmeniť tento stav, teda aby sa to buď vyrovnalo, ale aby sa nábali dostali muži. Inak je to fakt strašne vtipné o tom odboji, kde proste, no, akože nebudem to spovedovať, tak si to si musíte čítať. Má to jednu veľmi veľkú nevýhodu a to je to, že to nie je ukončené. Čiže má to nejakých asi 12 zväzkov a tam to končí. Ale inak je to strašne zabavné, mňa sa to veľmi páčilo. Bol to taký ideálny svet občas. Dobre, kód Aizu. Ako som spomínala, niektoré prvky sú veľmi aj obľúbené. My sme napríklad spomínali Alicu v Prechode medzi svetmi. popisu som nazvala niečo, čo je silná inšpirácia príbehom Alica Pani zázrakov. Títo príbehy nikdy nie sú presne, že nie nás o presné prerozprávanie príbehov, aj keď existuje také dosť staré anime, ktoré sa nazýva Alica Pani zázrakov, v skutočnosti ide o pokračovanie knihy. Čiže máte tam Alicu, máte tam je malého zajačíka, ktorý rozpráva, ale Alica prechádzame týmto svetmi tak viac menej svojvoľne a príbeh začína po tom, čo sa vrátila z knižky. Predajú sa hlavne na určité prvky, napríklad prostredia alebo postavy, má tu jednu zápletku. Nie zriedka býva Alica chlapec. Boys stories in wonderland je všelen aj s Millenium z Kejky. To je jedno z tých mágií, som si není istá, že komu je to určené. Vzhľadom na to, že hrdina je chlapec a Risu, Kodo, Udoukuda, srdcový krás ho pomýli s Alicou a uniesie ho do toho sveta a hovorí, že si ho vezme. Toto je zajac, toto je naša Alica, toto je skutočná Alica a toto je tento chlapec v šatách Alice. Prečo som si není istá, že v komunike učené je to, že je tam strašne veľa momentov, kde sa proste ten, on je v podstate chlapec. Ten kráľ nedokáže uveriť tomu, že to je chlapec a stále má sugerovať, že to je baba. A sú tam také jednotlivé príbehy a asi polovici tých príbehov je tento chlapec proste baba. Prsiami vo všetkým a má potom takú krátku sukničku, veľké výstrihy a tam tie prsia tak. Čiže je to také v podstate na prelome medzi Shonen Ai a Shiki, že možno to má byť taký ten prvok, ako nalákať mužu, aby si prečítali Shonen Ai a odhalili jeho podstatu a krásu. Dosť často, ako som spomínala, toto inšpirácia býva v tom, že občas určité časti príbehu sú inšpirované, alebo len sú v podstate urobené oficiálne obrázky, ktoré sú, kde sú postavy oblečené do tohto sveta. Napríklad takto. Alebo teda, ako som spomínala, celý ten jeden diel je venovaný tomuto príbehu. Čiže napríklad aj v Ourane sa vlastne hlavná hrdinka dostala do sveta, kde boli tie postavy z hodovaného sveta, ale v podstate mali úlohu. Preberali úlohy z Alice. Rozprávkou inšpirované. Rozprávkou inšpirované znamená, že sa jedná o anime alebo mangu, ktoré sú inšpirované rozprávkou. Čiže v podstate by mali viac rozprávať príbeh rozprávky. A keby neboli Japonci, keby to bolo skutočne tak. Nikdy sa nejedná o naozaj prerozprávanie. O tom, ako červená čiapočka poskakovala v lese, stretla vlka, von zožila babičku, potom čiapočku, došiel polovník, rozrezal brucho, vybral vnútornosti a podobne. Nie, vždy je to nejaké inak. Ja by som povedala, že dosť často je takéto psychologické. Keby ste si niekedy prečítali knižku psychologické podtóny, alebo skutočné, alebo rozprávky v realite, napríklad o tom, že červená čepočka bola symbolizovaná symbolom ženy, ktorá išla dole sa les znamenal neznámo, vlk bol vlastne symbol muža, ktorý pripravil o nevinnosť ubohé dievča, ktoré išlo do neznáma, čo vlastne by malo znamenať no, poznáte to, alebo najhľadšie, že? Dobre, vždy je tam nejaký twist, nejaká základka. Môže sa jedno o paródiu, alebo o horor, alebo o jaoí. Jedno z príkladov takých celkom pekných adaptácií je 1001 noc manhva. Ten twist v tejto manhve je veľmi tradičný a to je to Shonen Ai. Čiže toto je naša Šeherezáda a toto je náš kráľ, tá sultán. A v podstate je to o tom, že sultán, teda vlastne naša Šeherezáda sa snaží zachrániť svoju maličkú sestričku a prezlečie sa za ňou a ide do postele k sultánovi. Samozrejme, sultán veľmi rýchlo odhalí, že jeho novej manželke chýbajú u sebe isté časti tela a isté časti tela sú navyše. Hrdina sa snaží zachrániť a vzdelať kráľa, teda sultána tak, že mu prerozpráva príbehy, ktoré majú morálny podtón. Okrem týchto príbehov, ktoré sú teda samostatné, celá táto manhva má jeden súbežný príbeh, ktorý vlastne hovorí o vzťahu týchto dvoch hrdinov a o tom, jak sa sultán z toho krvilačnej beštky, ktorá zabíja každú jednu ženu, mení na dobrého a spravodlivého vládcu. A nie tak sex. Dobre, malá morská víla. Dobre, aký by tu mohol byť list? Čo iné by tam mohlo byť? Čo myslíte? A názov je Edion a je to reverzný príbeh, čiže skôr malý morský panici. Čiže máme princesu, ktorá padla do vody, tento rybošovek ju zachránil a tak sa všetko nej založil, že bol ochotný obetovať svoje nohy a svoj hlas a zmenil sa do človeka. Budlíka Kumer. Áno, áno, kameríky nám nesmie chýbať a Ludvíka Kumer nesmie chýbať, keď sa hovorí o úchylných rozprávkach. Pravdivé rozprávky, dnes sú úchylné rozprávky. Dobre, dnes sú úchylné rozprávky. Porozprávame sa o Mekofimovi. Dobre, je to mix zo správok, ktorý má ideálnu hodinu, ktorý teda prechádza. V podstate náš hlavný rodina žije vo svete, kde sú rozprávky reálne. Títo princ, ktorý je nekromán z väčšinou na veľké prsia. Mimochodom, títo veľké prsia dokáže identifikovať asi na 200 metrov. Čiže ja by som poslala na vás a povedala, vy máte cečka. A je to má to veľmi taký slabúčký ženajko tón, pretože hlavný hrdina je teda na tieto ženy, ale má veľmi pofidelný vzťah so svojím komorníkom. To je... toho tu nemám toho komorníka, ale má aj veľmi pofidelný vzťah napríklad s červenou čiapočkou, ktorá je asasinka. S touto čarodenicou, ktorá chce zabiť. A to sú jeho životnou láskou. A podobne. Čiže tam sú tie rozprávky, ale vždy tá rozprávka iná, napríklad sa tam rozoberá to, že vlastne je skutočný. Keď si zoberiete, že o čom je napríklad šipková ruženka, je to o chlapovi, ktorý si povedal, o, to telo sa mi páči, zaplatím ju. No si došla do mŕtvej ženskej a povedal, že super, tá je perfektná pre mňa. Dobre, ten ju. Tak on vlastne poukazuje na tie také tie skutočné podtóny týchto rozprávok, čiže on naozaj prizná, že má teda jeho nekrofil a preto si tú mŕtvu zobral celé domov. A ona ho potom najúst ožila a potom ju musel zabiť. Dobre, čarodejnice a mágovia. Áno, áno, že... Áno, ak chce niekto počuť, ale vlastne ja si nechci počuť, čo sa naozaj stalo, že to si radšej zistíte doma, ale to zúchylné. Dobre, klasické čarodejnice. Anime sa neobjavujú, alebo viac menej objavujú. Sú to mladé dievčatá, kladné postavy. Čarodejnice majú tú nevýhodu, že sú teda hlavne zobrazované vo one-shotoch, alebo ako vedľajšie postavy, že není im daný ten priestor. Sú samozrejme určité mangy, mangy a anime, kde je čarodejnica ako hlavná postava, ale ich ako šafrán, že veľmi, veľmi málo. Medzi nimi napríklad patrí Ciel, je hlavná hrdinka Idien Magnólia, inak je to manga, taká celkom zlatovka, ale veľmi pomalý príbehnová, ktorá začne našívať Inštitút pre čarodejnice a mágov. Ak niekto čítal Meno vetra, tak je to veľmi podobné v tom štýle štúdia. Ide teda skôr o magiu. Tu máte ukážky, to je naša hlavná hrdinka, to sú jej kamaráti. A teraz povieme niečo o anieloch, upíroch a pokodlákoch veľmi krátko. Alebo fantasy manga versus dievčenské romány dneška. Pokodláci, pokodláci. Nie. Ako som spomínala, typické pre fantasy v anime a manga je to, že sa nám objavuje skôr tá antropomorfia, čiže sa objavujú tie zvieracie črty ľudí, ale už málo kedy sa vám objaví skutočná likantropia, čiže zmena človeka na zviera, ako návodka po tom, čo sa pokúša podobne. Ak sa mení na zviera, tak v tom prípade je to nejaký démon, čiže má tú schopnosť dedinu. Ako som spomínala. Upíry. Iný pohľad na túto tematiku ako západná literatúra prechádza to od takých tragických do komédií. Napríklad Shiki Vampire, tuším, tam to bola taká komédia o tom, že hrdinka nám sa toho, aby sala krv, tak tú krv dáva tým ľuďom, alebo teda sa nie krv z nosa. Tragické bývajú z Jojo, komédie teda bývajú väčšinou seinen a shoneny. A hlavne sa nejaký biecu. Poviem si tak asi dva ľudské príklady, jeden z takých tých krajších príkladov je Millenium Snow, čo je od Hatori Disco. Čo už napísala? Čo myslíte? Je to autorka Ouranu, lenže žiaľ, práve kvôli Ouranu ona prestala kresliť túto mangu, proste nie je ukončená, lebo ona proste začala kresliť Ouran, ktorý je teda populárnejšiu. Je to upír, ktorý odmieta piť krv a nádej samozrejme mladá dievčina, ktorá zomiera. Asi momentálne jedno z najznámejších úplne shoujo je Vampire Knight, ktoré sa odhráva na Cross Academy. Sú tam študenti dennej a študenti nočnej školy a dvaja hrdinové majú vlastne ochraňovať študentov dennej školy pred tým, aby sa vrhali ako dievčatá dneška na utírov a snažili sa byť pokúsané. Tu je obrázok, stále je to ongoing, pokiaľ viem, má to aj anime, niekoľko sérií už vyšlo von, je to dosť dlhé. Kurobara Alice je veľmi zaujímavý počín, je to jeden z mojich najobľúbenejších autoriek, Mizushiro Setona. Dimitri, to je tento pešák, je talentovaný spevák, ktorý má nehodu a zomrie. Stane sa z neho upír a jeho úlohou v živote je rozmnožiť sa. Nie tak, aby bolo jasné. V podstate, ale vlastne aj nie. Záleží od ducha. Jeho vývolom na toto rozmnoženie sa. Toto dievča, ktoré je v skutočnosti 30-ročná učiteľka, ktorej preniesme do tela asi 6-ročného dievčaťa. A oni vlastne spolu žijú a jeho úlohou je presvedčiť toto dievča, aby súhlasilo s tým, že mu dá potom sklo. Súhlasiť s tým musí preto, lebo to dievča v tom prípade umrie. Je to dosť také tragické, veľmi smutné, ale je to veľmi zaujímavé. Pôvodnýsa sa ja, teraz som sa zaradila kvôli veľmi zaujímavému twistu. A to je to, že je tam typický upír a netypický vlkolak. Čo myslíte, čím môže byť toto vlkolak, čo je netypické? Je to chlap, ale není sa na ženu. Proste, ono sa ten hlavný hodina mení pri splne mesiaca na ženu, tak je to oveľa príjemnejšie, ako sa mení na vlka. A rodiče sa rozhodnú, že ich zasľúbia, lebo nie je nič lepšie ako upír a vlkovať spolu. Áno, správne, ženovlak, to je veľmi zaujímavý názor. Čiže tuto máme upíra, toto je vlkolak a toto je pri splne mesiaca. Dobre, anieli. To sme mali nepríklad, lebo anielov je dosť malinko. Najznámejšie samozrejme Angel Sanctuary. Jediné, ktoré sa pridú obdobá na súčasnú literatúru, je to veľmi tragické, každý druhý tam pomaly zomrie. Neviem, nečítal som, videl som si asi 3 volúmy, lebo to na mňa bolo príliš chaotické. A bolo tam strašne veľa postav, aj som sa v tom strašne strátila. Ale v tom prvom zmysle sa to stane viacej ako v hociakej inej knižke určenej pre mládež. Je to naozaj veľmi dielovo, pestré a bohaté na nej. Toto je naša hlavná hrdinka. V podstate, toto je anielské ja nášho hlavného hrdinu, čiže zase tu máme to, že je to muž, ktorý má vlastne kedy dušu ženy. Tu máme iné ďalšie postavy, máme tu veľmi peknú kresbu, ale je to dobré. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teda máte nejaké ďalšie otázky, tam môžete si pýtať. A ak nemáte, tak týmto vám teda naozaj už posledne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa ešte niekedy možno uvidíme. Dúfam, že som vám nepokázala vaše detské sny. A že na ne budete spomínať v dobrom. Ďakujem.